Tragická dopravná nehoda si v stredu vyžiadala život 42-ročného muža z pustých ulán. Ten na ceste medzi Veľkým grobom a pustými ulanmi z nezistených príčin prešiel do protismeru, kde narazil do stromu. Napriek tomu, že sú cesty z dôvodu epidémie koronavírusu oveľa prázdnejšie, polícia upozorňuje, aby sme za volantom nestrácali koncentráciu a sústredili sa na svoje okolie.